Iže väzdi sa i sja ispolňaja krovišče blahých i žizmi podatelju. Vidi i se lis javne i očistine od sjakija skverne i spasi blaže duši naša. Slava Otcu i Sinu i Sjatom Duhu i neni prisno i vo viki vi. Amin. Hospodi pomiluj, Hospodi pomiluj, Hospodi pomiluj. Molitvami Sviatoch Otec našich, Hospodi Isuse Hriste Bože náš, pomiluj nás. No, začneme ako vždycky čítaním z knižky svätého Jána Kronštadtského, ktorý píše: Logika kresťanov nie je ťažká a ľahko ju môže ktokoľvek pochopiť, aj sa ju naučiť, pretože je veľmi praktická, preto je možné si ju ľahko obľúbiť, osvojiť svojim srdcom. No napriek tomu túto kresťanskú logiku, logiku Evanjelia, zabudli takmer všetci. Aj jednoduchí ľudia, aj vysoko postavení ľudia, aj vedci, ktorí sú zdanlivo učení, no ani trochu nedokážu vniknúť do kresťanskej logiky. Nechcú sa ju naučiť s horlivosťou, tak ako horlivo študujú pozemské a únavné vedy, umenie a remeslo. My môžeme nájsť kresťanskú logiku a jej vysvetlenie hlavne u premúdrych detí cirkvi, ako boli svätí. Svätý Serafim Sarovský, svätý Feodosij Černigovský a mnohí ďalší svätí. U nich vidíme v ich živote, aká je kresťanská logika. Kto z veriacich dneska hľada túto drahocennú perlu? Kto hľada dušu podľa obrazu a podoby Boha? Tento neoceniteľný poklad, ktorý si ľudia nevážia. Hospody, ako nesmierne si povýšil ľudský rod, keď si sa stal človekom. Keď si sa narodil ako bohočlovek cez presvetú bohorodičku. Keď si si vyvolil ľudí a našiel si si svojich nasledovníkov v zástupe nespočetných svätých. No napriek tomu všetkému, tak mnohí sa rúhajú Bohu. Rúhajú sa cirkvi. A rúhajú sa cirkevnému učeniu. Rúhajú sa tajinám, bohoslužbám a rúha sa im aj prostý národ, aj inteligencia. Hospody, dokedy budeš trpieť toto rúhanie? Príď a pomôž nám, aby konečne prestalo. Dobre, to sú slova svätého Jána Kronštadtského a teraz o dnešných svätých. Dneska je pamiatka štyroch mučeníčiek, Sofie, ktorá bola ich mamou, a troch jej dcer, viery, nadeždy a ľuby. Čiže viery, nadi a ľuby. Žili v 2. storočí a Sofia bola vdova. Jej meno Sofia znamená múdrosť. A mena dcer sú podľa kresťanských cností, dobrých vlastností. Viera, nádej a láska. Hej, viera je viera, nádej je nadežda, je nádej a ľubov je láska. Keď sa vtedajší císar Adrián, rímsky císar Adrián, dozvedel o tejto rodine, že sú kresťania, dal si ich všetky štyri predvolať. A na tomto stretnutí sa pokúsil ich presvedčiť, aby zanechali kresťanstvo, vyznali alebo poklonili sa modlám pohanským
a že ich nechá spokojne žiť, tak ako to vtedy bývalo. Ak by boli súhlasili, že prinesú trošku ladanu pred pohanské modly, mohli spokojne ďalej žiť. No oni vtedy povedali takú vetu. My máme Boha nebeského, nie také modly z kameňa, z hliny, máme Boha nebeského a chceme zostať jeho deťmi. To bola ich odpoveď. My nechceme byť uctievačmi nejakej hlinenej sochy. Máme Boha na nebi a chceme zostať jeho deťmi. Adrián sa pokúsil ich prehovoriť a presvedčiť tak, že ich poslal k jednej žene, pohanke, ktorú považoval za veľmi schopnú prehovárať niekoho a presvedčiť o niečom. No a táto pohanka sa pokúšala ich všemožne prehovoriť na to, aby sa zriekli kresťanstva, ale sa jej to nepodarilo. A tak začali, ako to vtedy bývalo, mučenia. Prvú začali mučiť vieru. Mala vtedy 12 rokov. Začali s veľmi krutou bitkou, pri ktorej jej až niektoré časti tela odpadali. Potom ju palili rozpáleným železom, smolou a nakoniec, keď s Božou pomocou sa jej pritom nič nestalo, ako prežila to, imperátora to nejako neprivedlo k rozumu, tak jej dal sťať hlavu. To bola prvá z tých štyroch, ktorá zomrela vlastne mučenickou smrťou. Keď sa jej ešte tesne pred sťatím pýtal Adrián, že či si to nechce rozmyslieť, viera povedala, že s radosťou odíde ku Isusovi Christovi. Taká bola jej odpoveď. Potom prišla na rad Náďa, ktorá mala 10 rokov a nakoniec Ľuba, ktorá mala 9 rokov. Všetky boli veľmi podobným spôsobom mučené a potom nakoniec usmrtené. Adrián, ktorý ako vtedajší panovníci poznal spôsoby, ako ľudí najviac trápiť, alebo mučiť, alebo priviesť k tomu, aby súhlasili s tým, čo chcel, tak Sofiu nedal zabiť, ale ju nechal na to všetko pozerať. A toto on vedel veľmi dobre, že to je najťažšie, čo môže jej spôsobiť. Sofia na to všetko pozerala, svoje dievčatá nespochybnila, neprehovárala ich, aby sa zriekli Krista vôbec. Vydržala aj ona, aj deti, pochovala ich. 2 dni bola na tej mohyle, na tom hrobe a na tretí deň zomrela z toho všetkého. Čiže minule som čítal aj taký vedecký článok, že aj podľa výskumov, keď niekto je silno psychicky zranený, ale strašne silno, dokáže organizmus skolabovať do 3 týždňov z pravidla. Že naozaj to je, človek môže zomrieť aj na psychiku, ako v takom zmysle. Alebo z takého hroznej traumy, ktorú zažije, alebo ktorú vidí. Takže ona na tretí deň tichučko zomrela, odišla ku Bohu, aj Sofia. Bolo to v roku 137 a celý ten životopis ich končí takým poučením, že s pomocou blahodati Svätého Ducha nedostatok telesných síl nie je prekážkou k prejaveniu duchovných síl a odvahy. Že hoci boli slabúčké, hej, dievčatá, mamka, žena a tak ďalej, dokázali byť silnejšie než všetci gladiátori, vojaci, armáda, cár a neviem kto všetci, ktorí by sa dávno boli už zľakli a zlyhali a zradili a neviem čo všetko. Hej, že hoci je človek fyzicky slabý, môže byť duchovne strašne silný, ak má v sebe blahodať Svätého Ducha. No, takže toto sú dnešné sväté. A teraz pokračovanie, už posledné, príbehu pre deti. Posledný krát sme skončili pri tom, ako sa Alioša s Božou pomocou najprv uveril, hej, pamätáte si, na tej dedine uveril Boha vďaka babke svojej. Potom začal chodiť do chrámu, do cerkvy. Potom pomaličky prekonal
nepochopenie rodičov, ale tak trošku stroskotal istý čas na babke, hej, ktorú stroskotal v tom zmysle, že sa na ňu hneval a to nemal robiť. Hej, hoci sme veriaci, nemali by sme ku nikomu, aby sa spravil škaredo. On o nej zle hovoril. Hej, čiže tak trošku, to bola taká na neho skúška. Aj toto už prekonal, hej, sa pokoril, skamarátil sa s ňou, popýtal od nej prepačenie, už aj s babkou bol za dobre, hej, jak sa patrí na Christiana, že hoci by nás nechápali, neznamená, že môžeme na nich nadávať. Hej, keď nás niekto nechápe, treba tiež byť k ním dobrý. No a pred dvoma týždňami, teda v nedeľu, sme skončili pri tom, ako išiel s otcom na prechádzku a čakali na priateľa z chrámu, na lekára Vasíľa Vasiliča. No a teraz nasleduje záver. Počas prechádzky, po otcových slovách, zrazu sa pri nich objavilo auto, ktoré prichádzalo k ich domu. Bola to starúčka Lada zelenej farby. Srdce u Alioša bušilo tak rýchlo, ako keď chytia vtačíka. To je on, zakričal Alioša a rozutekal sa k autu. Auto prišlo k domu, zastavilo sa a z nej naozaj vyšiel Vasil Vasilič. Vasil Vasilič, kričal Alioša a utekal k svojmu priateľovi z chrámu. Predstavte si, že my vás tu na práve čakáme. Ďakujem vám veľmi pekne, povedal Vasil Vasilič. Pozdravujem vás s prázdnikom, aj s dnešným nedeľným dňom. Vasil Vasilič dvihol Aliošu na ruky a silno ho objal. Poďte k nám domov, Vasil Vasilič, ponúkol mu otec a priateľsky mu stisol pravú ruku. Bratia, povedal Vasil Vasilič, a čo keby sme trošku na lavičke posedeli? Nejakým prosebným hlasom povedal Vasil Vasilič. Ja som totiž už v nedeľu ráno, už niekoľko týždňov nevidel slniečko, to sa mi stáva veľmi často, a nedostanem sa na čerstvý vzduch. Zrejme mal služby v nemocnici, hej, ako lekár, že sa mu nevždy podarí dostať vonku, a ešte keď je také krásne počasie. Naozaj sa vám to už dávno nepodarilo? Spýtal sa Alioša. A Vasil Vasilič odpovedal, no už dosť dávno. Sadli si na lavičku, Alioša uprostred. Bolo vidno, ako Vasil Vasilič sa vyžíva z krásneho dňa, z tichého jeseného slnka. Vieš, Alioša povedal, mám pre vás aj nejaké darčeky, ale tie vám dám neskôr. Najprv vám chcem dať to, čo vám posiela Baťuška. Aký Baťuška? Spýtal sa Alioša. No otec Genadí, aký iný by to mohol byť? Zadivil sa Vasil Vasilič Aliošinovej otázke. Ja ho nazývam Baťuška, to znamená v preklade akoby otecko, pretože on už 7 rokov je mojim duchovníkom. A teraz možno bude aj tvojim, Alioša? Ja ešte neviem, čestne sa priznal Alioša. Ja som nevedel, že veriaci majú duchovníkov. Ešte o tom porozmýšľam. No, Baťuška, o tebe už premýšľal aj doteraz. Usmial sa Vasil Vasilič a toto ti posiela. Z kabáta, z vnútorného vrecka, vyťahol balíček, otvoril ho a Alioša s otcom uvideli ikonu. Na ikone uvideli jazdca na koni, ktorý kopijou prepichuje draka, ktorý sa zlostne obtača okolo nôh. Je to ikona veľkomučeníka a pobedonosca Georgia, povedal tichučko Vasil Vasilič. Baťuška túto ikonu sám napísal. Máš šťastie, že práve tebe ju podaroval. Alioša už veľakrát videl zobrazenia Georgia pobedonosca.
No, nikdy si ich takto podrobne neprezrel. Ale teraz si všimol jeden zaujímavý detail na ikone. Na ruku svätého. Ruka svätého, ktorá držala kopiu. A opýtal sa, či sa takto drží kopia. Aljoša bol zvyknutý z rôznych vojenských obrázkov vidieť, ako vojaci pri boji držia kopiu. Držia ju pevnými rukami, sú zohnutí a vyzerajú strašne. Ale na ikone je to celkom inak. Svätý Georgi s tenkými palčikami, ktoré má ešte ku tomu skoro roztvorené, drží kopiu, ktorá len tak klže po jeho ruke. A prečo je ruka takto napísaná? Prečo je takto nakreslená na ikone? Nezdržal sa opýtať Aljoša. Vasil Vasilič povedal, no ty si molodec, že si si také niečo všimol. Ruka je takto napísaná, namaľovaná preto, lebo svätý Georgi vyťazí nad zlom, nie zlom, ale dobrom. Nie silou, ako vojaci, že idú píchať do niekoho, ale dobrom. A tá kopia má zobraziť jeho boj, ale prostredníctvom dobra, nie zla, nie zabíjania. Nie vášňou, ale bezvášnivosťou. Nie silou, ale láskou, chápeš? Znamená to, že nemusí tak strašne silno držať kopiu? Áno, nemusí ju tak strašne silno držať. Baťuška ti posiela túto ikonu a želá ti, aby si aj ty takýmto spôsobom vyťazil nad všetkými svojimi nepriateľmi, známymi aj neznámymi. Nie zlom a silou, ale bezvášnivosťou a láskou. A aby si po celý život si zachoval svoju vieru ako skutočný poklad, ako svätyňu. Budeš sa snažiť? Budem, povedal Aljoša. A vám s Natáliou Sergejevnou, to znamená otcovi a mamke, Baťuška posiela nízky poklon. Povedal Vasil Vasilič. Je mu ľúto, že dneska nemohol stretnúť Aljošu v chráme. Veľmi by vás chcel uvidieť. Možno prídete na budúce? Och, neviem, zapochyboval otec. Otec Genadi sa mi veľmi zapáčil, ale do cerkvy by som mal ísť. No a čo? Veď je dobré, keď človek verí. Uverte. V Boha mám uveriť? Áno, v Boha. Aj v jeho mamku, Bohorodičku, ktorá sa za nás prihovára, za nás prosí, za nás sa modlí. Aj vo svätých, svätého Nikolaja, ktorý je vašim svätým. Aj v ľudskú dušu uverte. Uverte v to, že ľudská duša sa nachádza uprostred všetkých týchto vašich svalov, aj žil, aj pľúc, aj ľadvín, aj všetkých ostatných orgánov. Uverte v to, že táto duša je nesmrteľná. Och, neviem, zadumčivo odpovedal otec. Mne sa zdá, že ak človek chce veriť, musí mať v sebe niečo detské a naivné. Veľmi dobre ste to povedali, usmial sa Vasil Vasilič. Aj Hristos v Evanjeliu nás presne tomu učí. Buďte ako deti. Hovorí, ak budete ako deti, ak nebudete ako deti, nemôžete vojsť do nebeského carstva. Ale vojsť je potrebné. Aljoša, ty chceš ísť do nebeského carstva? Veľmi by som chcel, pevne odpovedal chlapček. Ústami dieťaťa. Skriknul Vasil Vasilič a všetci traja sa rozosmiali. A to je koniec knihy. No, takže taký šťastný koniec. No a nakoniec ešte trošku z
vnútrene. Skončili sme niekde tu. Života prosil jesť u tebe. A car Dávid pýtal život u Boha i dal jesť jemu. Dlhotu dní, hej, dal si mu dlhý vek. Vo vik a dokonca večný život. No a teraz pokračujeme ďalej. No, tak začnite, pani Slavka. Velia sláva jeho spaseniem tvojim. Dobre, stačí. Velia sláva jeho spasením tvojim. Čo si myslíte, čo to znamená? Veľká je sláva. To znamená, jak to treba chápať? Čia? Čia? No ale čia? Carova, hej, cara Dávida, alebo aj samozrejme každého kresťana. Aj o každom kresťanovi, ale na začiatku to bolo vyslené na cara Dávida, že veľká jeho sláva vďaka čomu? Vďaka spaseniu, ktoré mu Boh dal. Hej, že keď človek je spasený, zachránený Bohom, to je najväčšia sláva. Väčšia než akákoľvek ľudská. Dobre, pani Olga. Slávu i velelipie vo zložíši na neho. Dobre. Čo to je velelipie? Veľkolepost, áno, takú honosnosť, takú proste iný, také synonymum slávy, hej, slávu a veľkolepost vozložíš na neho. Položíš na neho, hej, v budúcnosti. No, a teraz ďalej, čítajte. Dobre, stačí. Jako dá si jemu, teraz už sa zmenilo na budúci čas, hej, že ste vedeli. Jako dá si jemu, znamená? Dáš mu, dobre, dáš mu. Blahoslovenie znamená čo? Požehnanie, dobrorečenie na veky vekov. Hej, vo víky víka. Dobre, prečítate? Posledný riadok za čiarkou. Slícem. Dobre. Vozveselíši jeho, čo to znamená? Rozveselíš ho, potešíš ho. Radosti ju s lícem tvojim. Lico je čo? Tvár. To znamená s tvojou tvárou, hej, s tvojou prítomnosťou, s tvojou osobou ho rozveselíš. No. Ideme ďalej. Evka? Dobre. Jako car upovajet. Čo znamená upovajet? Nadeja sa, dobre, lebo car sa nadeja na Hospoda, hej, na Hospodina Boha. Ďalej čítaj. I milostivu vršňaho nepodvyžiť. Dobre, milostivu vršňaho. Kto to je vršnej? Hospod. Dobre, Boh. A čo znamená vršnej? Že je nad nami. No a najvyšší, tak, najvyšší. Bo vysoký by bolo vysoký, hej, že je kdesi hore, ale vršnej znamená najvyšší. Čiže milosti, milosťou najvyššieho nepodvyžícia, čo znamená? Nepohnie sa doslova, áno. A v jakom zmysle? Čo tým chcelo byť povedané? Nespadne, alebo? Alebo? Neotrasie sa, áno, ešte? Ešte? Nepohnie, to je doslova, hej, ale čo to znamená? No, ešte? No, ešte ináč. No, ťažko nájsť slovenčiny slova. Áno. Nedokonalá slovenčina. Ako? Nebude schopný. Slováci by to preložili, tak v typických Bibliách by bolo napísané, nebude sa klásť. Nesplatí sa.
Neskláti sa, také zvláštne vyjadrenie. Ale znamená to, že je neotrasiteľný, že nezapochybuje, že jeho carstvo bude pevné. Je neochvejné, hej, také, no proste, že sa... Áno, áno. Dobre. Takže toľko na dneska. Končíme molitvou dostojno jest Jakovo istinu, blaži ty ťa Bohorodicu, ženuju i pre ne poročnuju i mater Boha našeho česnišu. I slavnišu ja Serafim bez istinia Boha slova rošuju, sušuju Bohorodicu ťa veličajem. Otcu i Synu i Svätomu Duchu i nani i prísno i vo veky vekov. Amen. Hospodi pomiluj, Hospodi pomiluj, Hospodi pomiluj, blagoslovi. Hospodi pomiluj, Hospodi pomiluj, Hospodi pomiluj, blagoslovi. Amen.